strašnom strese. A hlavne si pamätám, že ty pršalo, meškal mi trolejbus, ja som hneď prvýkrát prišla, bola som tu posledná. A nevedela som sa bála ešte, že tu bude nejaký trest za to. Prišli sme, sadli sme si, pokecali sme o všetkom, o čom sme len chceli. A odišli sme. Sem tam sme sa zasmiali. A ja som to mal tiež takto, lebo na tom prvom stretnutí to bolo také, že kto tam bude, čo si oblečiem, čo mám urobiť, ako sa mám správať, aby som nevystrašil ľudí okolo mňa, alebo čo. Že keď sme sa z začiatku stretli, že ak sa sem rozhodne niekto príde, že z začiatku bude taký nervózny, tak to je v pohode, lebo ja som bola zo začiatku taká nervózna, ale počasie proste to sa uvoľní. Ja som sa to dozvedela na Facebooku a mne sa to tam zjavilo. Takže som to brala ako také znamenie, že tam musím ísť, lebo ja som vlastne nevedela o QC centre, nevedela som vôbec o ničom, čo sa to takéto niečo deje. A zrazu to tam bolo, ako reklama nejaká predo mnou, tak som povedala, že tam musím asi ísť a zapísať sa. Oslobodenie. Cesta k slobode. A toto teraz nepreháňam. Aj keď to možno tak vyzerá. To, čo som tu počúval, čo som tu dozvedel, to bolo strašne veľa zaujímavých príbehov, veľa zaujímavých informácií, ktoré som dovtedy nevedel možno. Skupinka mi pomohla v tom, že som si mnohé veci tak pretriedil, uvedomil som si, čo je naozaj dôležité, čo sa oplatí riešiť a čo je sa skôr také zbytočné a človeka to len zaťažuje. Ďalší efekt, ktorý bol dosť výrazný, bol aj v tom, že som si aj napriek tomu, že dovtedy som nebol vo vzťahu, som sa dostal do vzťahu, čiže našiel som si partnera. Hlavne to malo trvať 3 mesiace, ja som si nevedela predstaviť, že 3 mesiace môžeme spolu robiť všetci. Myslím, že vnímam určitý rozdiel, pretože aj ja teda počas toho, ako som sa účastnil na tomto rozvojovom grupáči, tak sme sa tak istým spôsobom som objavoval alebo naučil sa definovať v sebe určité veci, ktoré som predtým nemal nejakým spôsobom že vyjadrené, ale vedel som možno, že o tom, ale nemal som to špecificky zadefinované. Už pár kamarátov najbližších vedelo, ale nejak som sa tak nejak verejne k tomu nepriznávala. A to je asi také najväčšie, čo som nejak zmenila. To je super, že potom človek sa cíti taký voľnejší. Nevedela som, akí ľudia tu budú, či si budeme rozumieť, ale nakoniec som strašne rada chodila, že som sa tešila na každý pondelok. Takže ja si myslím, že keď už nič iné, tak aspoň tých kamarátov.